Chce vás zdravíte Separ z Gramorokast. Nachádzam sa na Vysokej ulici v Bratislave, kde sa nachádza najväčší hip-hop shop na Slovensku, v ktorom dostaneš na všetko, čo si vymyslíš. Majú najväčší výber New Era, Šiltovek a Mitchell & Ness. A som tu dneska preto, aby som ti predstavil nové šiltovky od tejto značky Gangsta Group, ktoré sú čierne, jak moja cicina, a sú s takýmto logom na boku. Jedna má New York, jedna má Los Angeles. A keď nejsi žebrák vyjebaný, tak dáš 20 € za to, aby si mal šiltovku, ktorú nemá nikto iný. Takže nebuď prijebaný, hodí na Vysokú ulicu do Bratislavy, alebo si klikni gangstagroup.sk a zober si to domov, bude brať. Na ramene sedím, vyhádram, vidím cez jeho oči. Vidím rozbitú ulicu a v strede horí koči. Lesky bombardujú mesto, z okien šľahajú plamene. Zúfalstvo na ľudí padá z ťažobu a kamene. Každý za to môže sám za sebou, vlečie svoje činy. Svorka zatúlaných psov ti útočí na slabiny. Cítiš strach a nevieš, čo sa s tebou deje. Hľadaš svetlo, východisko, nikto nevie kde. Všetci boli prudko múdri, more robili ramena. Teraz majú pokoru, predtým nevedeli, čo znamená. Jak slamená budova, zhoríš vietor, odnesú len popol. Každý rád vystojí si radu, aby do teba kopol. Iste, alebo skôr rýchlo a jasne sa v raj mení raj v peklo a svetlo zhasne. Veci by sa mali zmeniť, no same nie. Nesi mladý, no svoj strach ber ako znamenie. Kamene, plamene a vysoké múry, žeravé plamene a previnil ich sú plné fúry. Je to fér,